Zdravím všetkých, tu je Alfon späť vo War Thunderi a dnes budeme pokračovať v predstavovaní nových jetov z updateu Seek and Destroy s americkým Harrierom druhej generácie AV-8B2+. Nájdeme ho na veľmi príhodnom BR-ku, pretože toto je jedno z tých lietadiel, ktoré má dva rozdielne BR-ka, jedno pre letecké a druhé pre pozemné bitky. To umožňuje parádne si zahrať v leteckých, kde je BR-12-3 a nehráte proti top tier jetom, predsa len Harrier je predovšetkým určený na pozemné ciele. Potom sa samozrejme pozrieme ešte aj do pozemných bitiek, reálka a potom ešte aj zjednodušené letecké. Táto verzia dostala poriadny upgrade v podobe radaru z Hornetu a možnosťou ťahať aj aktívne radarové strely AIM-120 AMRAAM. Ktoré tu práve mám ja, sme na mape Afganistan, kde som si zobral dvakrát AIM-9M Sidewinder s infračerveným navádzaním a 4 AIM-120 AMRAAM. Nie je ich nejak veľa, takže je nutné ich odpalovať s rozvahou. Inak hranie s Harrierom je neskutočná zábava, pretože zväčša hráte proti nepriateľom, ktorí aktívne strely ani nemajú, takže v podstate ste jediný v zápase, kto má AMRAAMy, alebo všeobecne aktívne radarové strely. Ja už som tam vypálil AMRAAM, dáme tam ešte jeden na ďalšieho týpka. Uvidíme, čo sa uchytí, je to 18 km, takže to je dosť slušná šanca na zásah. Ale uvidíme, či nebudú dávať čafy, alebo prípadne nočovať. Tak, ja som tu naodpálil všetky AMRAAMy, čo mám. A už máme na radare 29, teda na príjimači. Jo, dostali sme Mirage F1C. Tak a zdá sa, že ostatné strely vybuchli, pretože už nemôžem na nich dať sledovanie, ich pohľad, takže 4 AMRAAMy a 1 kill, no, tak to veľmi nevyšlo. Ja zväčša nerobím tú taktiku, že vypálim proste veľa strel na začiatku, ale chcel som to skúsiť predsa len ako jediný hráč, čo tu v podstate má aktívne radarové strely, si myslím, že by to mohlo fungovať, ale zase myslím si, že NMAci na začiatku bitky si hlavne na tieto strely dávajú obzvlášť pozor a keď už, tak nájsť si nejakú stratégiu, aby ste počkali, vydržali a potom vypálili tie strely a po nás už vraj letí nejaká strela, nejaká aktívna, zdá sa, asi možno nejaký Phoenix. A tak to je dosť nepravdepodobné. A majú tam 29, ktorá letí oproti nám. Tak skúsime ju tam loknúť so Sidewinderom a dala nám R73, to vybuchlo dosť za mnou tesne. A máme tu ďalšiu strelu, teda dve strely. Dobre, to sme sa vyhli krásne. Jo, flary, čafy fungujú. Tu sme taký rýchly test urobili a preleteli sme dva hedony a kebyže som sa trošku možno lepšie nasmeroval, dal by som aj nejaký ten zostrel s kanónom. Stratégia tu na u Harriera je v podstate všetko okolo tých pokročilých radarových striel, pretože ako určite viete, jedná sa o podzvukové lietadlo a zdá sa, že tam Mirage ani netuší, že som vypálil. Oh, hehe, Mirage F1C, zase F1-ku som sundal ďalšiu. No, tak skúsme tú istú stratégiu na Fantoma a ten dáva svetlice, tak to už, jo, to som ešte a skoro dostal. To sa divím, že tá raketa vybuchla niekde vzadu. No a my sme bez striel a teraz by sa tie strely fakt hodili, takže tu nás myslím, že je vidieť to, že som sa nedržal tej stratégie, aby som si nechal nejaké tie strely a budem sa musieť spoľahnúť na kanón. Tak skúsi ešte jednu dávku, dobrú dostal, sa rozpadol, chudák Phantom. Tu nám už ale bolo vidno tú ťažkopádnosť tohto Harriera a že naozaj aj za starším lietadlom ako je Phantom to už skrátka nezvládalo točiť a keď neberieme do úvahy žiadne triky a šialené veci, ktoré môžete urobiť s Thrust Vectoringom, tak to lietadlo je dosť také tehlovité. Máme tam MLK, skúsim ešte nejakú dávku z kanó a mne došli náboje. No tak nič, nemám už čím páliť, čo je trošku škoda, ale budem musieť ísť na letisko sa prezbrojiť. Takže už sa mi už aj prehrieva motor, to je klasické britské inžinierstvo, pretože tu nám máme britský motor. K čomu sa dostanem v histórii. No aby som začal, tak rád by som najskôr poďakoval členom Sopel, Martin Opálka, Fury, Amonka, Madoxiko, Karel Puč, Lukáš Kubalík, Feret, Michal Beňo, Konkons, Relhoxto a japonský Partizán, ako aj ďalším za podporu. Naozaj si to veľmi vážim.
Koncom 60. rokov, keď hariéri prvej generácie vstúpili do služby u kráľovského letectva a námornej pechoty USA, bolo čoraz zjavnejšie, že sú handicapované v dosahu a užitočnom zaťažení. Vtedy tie americké hariéry, ktoré mali označenie AV-8A, dokázali niesť len menej ako polovicu užitočného zaťaženia používaných A4 Skyhawkov. Na to spoločný americký a britský tím dokončil projektový dokument definujúci Advanced Harrier poháňaný motorom Pegasus 15 v decembri 73. Advanced Harrier mal nahradiť pôvodné RAF a Marine Harrier ako aj A4-ky. Cieľom Advanced Harrier bolo zdvojnásobiť nosnosť a dolet a preto bol neoficiálne pomenovaný ako AV-16. Britská vláda odstúpila od projektu v marci 75 kvôli zníženému financovaniu a obe spoločnosti sa vydali rôznymi cestami k vylepšeniu Harriera. Hawker Siddeley sa zameral na nové väčšie krídlo, ktoré by bolo možné dodatočne namontovať na už existujúce lietadlá, zatiaľ čo McDonnell Douglas v roku 76 upravil dva Ačkové Harriery s novými krídlami, prepracovanými nasávacími otvormi, prepracovanými výfukovými dýzami a ďalšími aerodynamickými vylepšeniami. Pozitívne výsledky vrátane užitočného zaťaženia doletu a výkonu viedli k uzavretiu zmluvy o vývoji v roku 79. K týmto skvelým vlastnostiam sa design dostal vďaka použitiu kompozitných materiálov z uhlíkových vlákien, čím sa Harrier 2 stala prvým bojovým lietadlom, ktoré vo veľkej miere tieto materiály používalo. Ja som vypalila mrámy a zdá sa, že zásah, no tak to bol teda damage. No dobre, tak vypalili sme na Mirage. Amrama, ono to vyčafovala asi, alebo ja neviem, pretože to letelo nejak divne. Každopádne, máme pred sebou ešte toho F8, alebo čo to tam, jo, máme tam F8, tak dáme môj posledný Amram a dúfam, že to trafí, pretože keď sa dosem do... Jo, dobre, máme ho a za nami je ešte tam Mirage, takže ideme čafy fléry, poriadne, zaspamovať to. Nechceme to predsa dostať. Tak, pekne krásne pod neho a zase je to F1. Dobre, no tak skúsime nejaké thrust vectoring srandičky. Máme ešte Sidewinder, čo nie je úplne optimálna strela na takúto vzdialenosť. A jo, tak to som asi dobre demonštroval, že na menej ako kilometer to je viac menej nepoužiteľná strela. Predsa len je to viac menej strela stredného doletu a na také vzdialenosti ako 2 až 3, niekedy aj 4 kilometre. Nie je to žiadna R73 a zdá sa, že už je v plameňoch, tak ho ideme doraziť. Ešte tak, no dobré, máme ho. Spolupráca s F14, ja som tu nabol návnada. Dobre, tak teda, poďme ďalej. Nachádzame sa v pozemných tankových bitkách, kde som si do výzbroje vzal 6x GBU-12 laserom navádzané bomby a 2x protitankové strely AGM-65G Maverick v infračervenom spektre. Čo som ale spozoroval pri hraní je, aké náročné je prežiť tu na top týroch, obzvlášť keď hráte proti Sovietom, ktorí stále majú najlepšie a totálne OP AAčko a to samozrejme pancíra. Môže už paliť od momentu, kedy sa spavnete, aj keď sa vám podarí dostať blízko, tak vás sejme s kanónami, takže treba si na to dávať pozor. No dobre, tak zdá sa, že žiadne Ačko nemajú, pretože to už by som mal na RVR-ku niečo a môžem veselo páliť Mavericky a teraz už ideme na bomby, už som trošku bližšie. Tak zapneme laser a zhodili sme krásne bombičku. Tak najlepšie, čo môžete spraviť, je dostať sa niekde vyššie, aby krásne ste mali stargeting podu rozhľad a máme double kill, triple kill. Tak aspoň trošku pomôžeme nášmu týmu, ktorý to už veľmi nedáva. Ale videl som, jo, majú tam niekde 21. Niekde 21, na radare ju nevidím. Áno, máme ju. Tak zatiaľ to je ďaleko, ale myslím si, že ma typek len tak asi neuvidí. Takže ak sa podarí, tak ten Sidewinder by ho mal úplne na pôdu sejmuť. Pretože vidieť Sidewinder M-kový je niekedy náročná vec. Tak už mu to tam letí a... Jak to, že to netrafilo? Ale mi asi... Vypál R63? Alebo R60? No neviem, či to nie je náhodou R73. Alebo niečo také. Či to nie je ten nový prémiový MiG-21. Tak krásne sa mu vyhli. No a teraz... neviem, či sa nám tu napodarí, pretože nemáme helmet mounted display. Že nemôžem lokovať hlavou ani tam, kam sa pozerám teda. Ale každopádne sme mu poslali Sidewinder.
Tak bola to 21 bis a neviem, či typek si sa nepozeral za seba, ale každopádne to dostal. No a my sa môžeme naspäť vrátiť k nejakému pokusu o záchranu týmu a majú tam strelu, no tak neviem, či sa mi to podarí tak zdvihnúť predtým, než ona vypáli po mne. To je fakt ťažké vyflerovať tu jej raketu. Tak ja som to tam zhodil. Tak, máme to tam nastavené, neviem, či to ešte vôbec... Oho, typek už vypálil! No tak to nie je moc dobré. To není moc dobré, fleruj, fleruj! Á, to je nevyflerovateľné normálne. No nevadí, tak nachádzame sa na ďalšej mape opustené mesto. A ja už tam mám niečo v loku, tak teraz viem úplne, či to je nejaká helikoptéra, alebo niečo podobné a... Keďže viem, že Ačko nemajú, tak ideme sa poz... To bol iba dron. No tak to som... Som sem vôbec nemusel, ale tak či tak bude musieť letieť nízko, pretože skrátka máme tu neskutočné mraky. A ja samozrejme, aj keď mám termál, tak to cez takéto husté mraky neuvidím nič. No, čo tam máme na Ačku? Skúsime to nejak zhodiť medzi. Neviem, či tá GBU 12 bude dostatočná, a to je dosť veľké. Á, to som mal trošku optimizmu v sebe. Že to sejme obidvoch, ale je to len GBU 12, je to 500 librovka, takže to nie je nič extra. A zničiť dva leopardy, to treba trošičku väčšiu bombičku. Som mohol zhodiť dve, ale to by som potom nestihol zmeniť cieľ asi. Tak, máme tam Bradleyka, čiže to tam, to je dardo? No tak to trošičku podržíme a je to tam VCCčko dokonca. Neviem, aký je presne rozdiel, ale je to talianské. Tak, za nami, no dobre, to je náš, to je v pohode. A ja si tu našetrím Mavericky pre prípad, že by som stretol nejaké Ačko a podobne, pretože tie Mavericky sú fakt jediná možnosť ako sejmuť Ačka a fakt dúfať, že vám to nezostrelia potom. Tak, máme tam nejaký tanšík. Tak, mu tam pošleme bombičku na moste. Poď. Jo, dostal Leopard 2PL. No a my tu na... Máme niečo na príjimači, TRF, neviem čo presne je TRF, ale každopádne, ak sa vám tu na podarí získať takú bitku, kde nemajú žiadne Ačko, tak fakt hranie s týmto strojom je vynikajúce. Jednak máme tu na 6 bomb, 2 R2 ground strely, skrátka tých killov, ktoré tu môžete získať je naozaj dosť a tomu týmu fakt dokážete pomôcť. Inak skúšal som aj zostavu, kde som si zobral čisto zuny rakety a nejaký ten amram. A môžem povedať, že je to vynikajúci loadout, ak teda viete, že budú mať nejaké jety, čo práve potom vždy budú mať. A dokážete sem tam pri nejakom nízkom prelete si cez targeting point zistiť, kde majú Ačka alebo nejaký tank, pretože zuny raketa dokáže na priamy zástrah zničiť kľudne aj nejaké MBTčko. Ale treba si zase dávať pozor a neleteť vysoko, pretože toto je dosť pomalý jet a nedá sa tomu vyhnúť. Aha, mňa zostrel vlastne. No takže nachádzame sa späť v leteckých bitkách a nachádzame sa na mape Vietnam. Tentokrát vyzerá to na Aptyr, a to nebude asi Aptyr. Každopádne mám tu istú zostavu, pretože nič iné sa tu v podstate lepšie nedá dať. Škoda, že na tie vonkajšie pylony nemôžem dať amram, to by bolo ešte lepšie. No a aby som pokračoval v histórii, v rokoch 78 až 80 sa USN opakovane pokúšalo ukončiť program. Už predtým došlo ku konfliktu medzi mariňákmi a USN a v tom čase chcelo USN obstarať A-18, aby tvorili svoju útočnú silu a tak tlačili na mariňákov, aby prijali F-18 na miesto AV-8B, aby plnili úlohu blízkej leteckej podpory. Napriek týmto politickým prekážkám ministerstvo obrany v roku 81 zaradilo Harrier 2 do svojho ročného rozpočtu a 5-ročného plánu obrany. V auguste 81 program získal podporu, keď British Aerospace a McDonnell Douglas podpísali memorandum, čím Spojené kráľovstvo opäť vstúpilo do programu podľa dohody, bol BAE presunutý do pozície subdodávateľa na miesto úplného statusu partnera, ktorý bol v prípade, keby Spojené kráľovstvo neopustilo program. Jednalo sa o základné usporiadanie Hawker Siddeley Harrier s horizontálnymi stabilizátormi a krídlami namontovanými na ramenách s výrazným sklonom nadol. Lietadlo poháňalo jeden turbodúchadlový motor Rolls-Royce Pegasus pôvodného Harriera, no a nový Harrier mal už 6 hardpointov na krídlach spolu s dvomi trupovými stanicami pre 25 mm kanón GAU-12.
Pre maximálne využitie nosnosti bol Harrier 2 vybavený pokročilou avionikou, ktorá zahŕňala aj termokameru s laserom pre nasadenie laserom navádzaných bomb, ako aj protitankových striel Maverick či AIM-9M Sidewinder pre letecké ciele. A my sme sa tak trošku nechťac dostali do dogfightu s dvomi jetmi, konkrétne F-16 a Mirage 2000. Takže ja to vidím blbie a ešte po nás niečo letí, no tam už je nejaká radarovka. Tak ja sa budem modliť, že ma tá 2000 nejak prestrelí. A poď, toč. Á, dostali sme krídlo. Mayday, going down. Takže nachádzame sa teraz v leteckých zjednodušených bitkách, pretože myslím si, že Harrier v týchto bitkách je neskutočne overpowered. A obzvlášť, ak plánujete si vyexpiť niečo s týmto Harrierom a dáte si na neho talisman, tak je to úplne pecka. Za nejakú lepšiu hru dokážete kľudne získať nejakých 16 000 expo, čo vôbec nie je zlá vec, samozrejme mám premiový účet. A už sme sundali Fantoma, ktorý nedával pozor. Tak, vypalíme ďalší Amram. Je vhodné, ešte by som podotknul, tých Amramov nechať to trošičku donavádzať s Trgvalskenom. Nie je to nutné, tie Amramy fakt fungujú výborne, nie ako R77, ktoré proste musíte donavádzať fakt dlho. Ale tu na skrátka stačí chvíľku, ja to nechávam tak, aby fakt to treklo ten správny cieľ, než to začne trekovať nejaký iný, hej. Akože keď to bude NMAC, tak som v pohode, ale keď to náhodou začne trekovať friendly, tak to je trošku blbie. Tak a po nás je vraj tu letí nejaká strela z F4, ale myslím si, že to je absolútne irrelevantné, pretože sme fest ďaleko a ešte k tomu dávame nejaké čafy. Tu na F-zjednodušených je to fakt pecka, kvôli tomu, že tu máte aj veľa čafov a flare. A vždycky odporúčam si brať, či je to zjednodušená, alebo reálka, alebo simulátory, brať viacej čafov ako flare. A samozrejme nastaviť si to, aby ste to mohli strieľať oddelene, to je taký základ. Tak už tam letí Amram. A uvidíme, či to bude trackovať, pretože keď letia pri zemi, je to dosť náročné pre tie Fox 3 a celkovo radarovky, aby to trafili. Tak aby som dokončil históriu, tak AV-8B zažil rozsiahlú akciu vo vojne v Perskom zálive v rokoch 90 až 91. Lietadla zložené na USS Nassau a Tarawa a na pobrežných základniach spočiatku lietali na výcvikové a podporné lety, ako i na cvičenie s koaličnými silami. AV-8B mali byť držané v zálohe počas počiatočnej fázy pripraveného leteckého útoku operácia Desert Storm. AV-8B boli prvýkrát použité vo vojne ráno 17. januára 1991, keď výzva na leteckú podporu od predsunutého leteckého dispečera Bronkov proti irackému delostrelectvu, ktoré ostrelilo Khafji a prilahlú ropnú rafinériu, priniesla AV-8B do boja. Nasledujúci deň zautočili mariňácké AV-8 na irácké pozície v južnom Kuvajte. Počas vojny AV-8 vykonávali ozbrojený prieskum a spolupracovali s koaličnými silami na ničení cieľov. Počas operácií Desert Shield a Desert Storm 86 týchto AV-8 nazhromaždilo viac ako 3300 letov. Jednotka Harrierov mala smolu, že vo vojne nebola schopná nasadiť pokročilejšie AV-8B Harrier 2+, pretože radarom vybavené Harriery sa mohli ukázať ako všestrannejšie a mohli taktiež lietať rôzne druhy misií. Návrh radarom vybaveného Harrieru sa začal v roku 88 po spoločnom oznámení BAE a McDonnell Douglas v júni 87, že zamýšľajú vyvinúť radarom vybavený variant, pôvodne ako súkromný podnik. Avšak americká námorná pechota sa začala čoraz viac zaujímať o nový derivát Harrieru a rovnako ako aj Španielsko a Taliansko, čo viedlo v septembri 1990 k podpísaniu tripartitného memoranda o porozumení medzi štyrmi národmi s cieľom vyvinúť nový variant. Tak a nám sa tu úspešne podarilo vystrieľať nejaké Amramy aj Sidewindery, mám už iba tá posledný Sidewinder a zdá sa, že to... Jo, zasiahlo to suché 39, to je super. Dobre, tá 23 padá. A ešte skúsim E20 s kanónom. Au, ten sa rozpadol. Dobre, tak máme zase prázdnu výzbroj, ideme sa zase prezbrojiť. Tu na v leteckých to je super, teda zjednodušený je to super, že sa nám to prezbrojí celku rýchlo a dokážete tak sejmuť fakt veľa enemákov, keď ste teda šikovní a dávate si pozor, aby ste sa nedostávali do dogfightu, čo je tu na obzvlášť zjednodušených fakt niečo, čomu sa chcete vyhnúť. No aby som dokončil históriu, tak v tejto fáze bolo oznámené, že lietadlo bude používať plusne doplerovský radar Hughes AN APG-65
takmer identický s radarom používaný u Horneta. Harrier 2 Plus bol založený na Night Attack verzii, ktorá už používala infračervenú kameru v čumáku. AV-8B si zachoval plnú schopnosť nočného útoku a štandardné vybavenie pre nočný útok, hoci lietadlo malo prerobenú kapotáž FLIR na prednej časti. Druhý FSD AV-8B slúžil ako aerodynamický prototyp pre 2 Plus a niesol aktívne radarové strely AIM-120 AMRAAM. Lietadlo bolo od začiatku určené aj na prevádzku s protilodnou raketou AGM-84 Harpoon. Lietadlo prvýkrát zlietlo 22. septembra 1992. Následne v roku 1999 sa AV-8B zúčastnili na bombardovaní Jugoslávien a počas operácie Allied Force. AV-8B sa taktiež zúčastnili operácie Trvalá sloboda v Afganistane od roku 2001 a v decembri 2001 boli dva AV-8B prvýkrát nasadené na predsunutú základňu v Kandaháre v Afganistane. A doteraz sú používané nielen v amerických silách, ale taktiež aj v talianských, preto ich môžeme vidieť v talianskom strome, tieto AV-8B Plus s veľmi podobnou výzbrojou a sundali sme MiG-23 ML na veľmi krátku vzdialenosť a tu na to krásne demonstrovalo to, že táto strela vlastne je úžasná a to aj nablízko. Tak, máme tam zase niečo v loku, vypálime a ideme sa prezbroiť, pretože nemáme zase žiadne strely. Ideme skúsiť bunker zničiť, ale no, tak asi s týmto kanónom to nepôjde, to by chcelo nejaký 30 alebo možno nejaký väčší, uff. Tak, dali sme Ačko. Inak budem rád, ak napíšte do komentárov, čo by ste chceli vidieť na budúce. Plánujem Mirage, tú novú Mirage s raketami Mica. Alebo natočím nejaký zase tank, ktorý vyšiel, alebo nejaký iný tank, niečo možno staršie, pretože teraz sme mali dosť veľa moderných jetov a celkovo techniky a teraz by som sa to možno trošičku chcel vrátiť niečo k niečomu jednoduchšiemu, ako je napríklad Vietnam, alebo druhá svetová vojna, tá je dosť jednoduchá z pohľadu techniky. A zase človek si viacej podľa mňa oddychne a je to trošičku zmena. Tak, máme tam Thunderjeta, ja ešte stále prezbrujem, tak uvidíme, či to stihnem prezbrujem, ale dáme kanón. Jo, dostali sme ho a zdá sa, že po nás pálí Roland. Roland po nás pálí, a tu nám zjednodušených máme super manevrovateľnosť, takže to nie je až taký problém. A AMRAAM letí a minulo, tak to iba podtrhuje to, ako sa tu na pekelne manevruje v zjednodušených bitkách. Tak, ja mám problém získať lok, pretože letíme približne rovnako. Sukhoi 39. Tak od nej nechcem dostať z R-73, či nemá R-73, teraz úplne neviem. Ale asi to nebude mať R-73, ale tie kanóny sú dosť akože nebezpečné. Tak King Cobra. Neviem, či ten typek si ma všimol v tej King Cobra, ale skúsime tu toho Sukhoia, pretože ten je väčší problém. A nebo tam AMRAAM, pretože má vzadu rušičku, takže nechcem riskovať, že Sidewinder trafí možno našeho, alebo nejak tak. Predsa len tá rušička spôsobí to, že pravdepodobne ho to pošle niekde mimo lietadla, niekde ďalej vedľa neho a možno trafí vlastného, na to si treba dávať pozor. Tak, máme tu na výhru, máme 9 kg a neviem, či tu nám máme ešte ďalej spawn campiť, alebo ísť radšej do hangáru, typek už mi tam píše do chatu. No nič, no, tak tu na iba krásne to podtrhuje tú schopnosť Harriera byť neskutočne overpowered, aj keď v podstate sa jedná o subsonické lietadlo, ktoré častokrát letí maximálne tak Mach 0,9 a točí to niekedy ako tehla, takže je tu na vidieť, že stratégia a výzbroj robí naozaj veľa. Tak, a sú dnes ešte vrtuláka. Dobre, ja už ich nebudem ďalej týrať a poďme do hangáru. Takže nachádzame sa v hangári. Tu na tento Harrier si myslím, že je skvelý. Jednak do tankových bitiek, tam je to super mať takúto veľkú výzbroj. V podstate sa jedná o asi tú najlepšiu výzbroj, čo v podstate môžete mať, pretože F-16 tá toho veľa neuniesie v porovnaní s týmto. Áno, môžeme zobrať viacej Mavericov, ale zase menej bomb. A keď mám byť úprimný, na 13-0 a toto je na 12-0 tu na v tankových
je toto o mnoho lepšia verzia, ak teda nechcete úplne ísť do top týru, hej. Tu je stále šanca, že dostanete nejaký down tier na 11-0 a dokážete si fakt skvelo zahrať. A myslím si, že v tomto je Harrier skvelý, taktiež v zjednodušených aj reálkach sa ukázal ako vynikajúci jet proti R2R, čiže to som fakt nečakal, že s Harrierom dokážem zahrať nejakú dobrú bitku. Taktiež, čo som neskúsil je, teda skúsil, ale nejak sa by to nedarilo, byť v havrovaní a skúsiť to, aby ma teda ani nedokázali loknúť nepriatelia, alebo skrátka sa nehybem a radar by mal mať problém vôbec ma nejak ako lokovať. Tak to veľmi nevyšlo, dalo sa to trošičku oklamať, sem tam to fungovalo, ale nebolo to nejak extra spoľahlivé. Takže myslím si, že tá stratégia, ktorú som tam ukázal, že som mal dokonca 5 kg a to som 4, teda 3 amrami vymrhal len tak, je celkom solid. Tak asi toľko, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dole v komentároch napísať, čo by ste chceli vidieť na budúce. No a my sa vidíme pri ďalšom videjku.